Takže čaute ľudia, vítam vás do môjho videa. Ja som Ľudžeska a ja som tento vlog robím, no možno ani nevidím, keď to na to rozmýšľam. Vydávam ho preto, pretože chcem reagovať na viac menej, nereagovať, ale môžem povedať, že aj reagovať. Na najfejfko... Nejfejfkové. Čau nejfejfk. Na nejfejkové video jeho najnovšie, čo bolo o tom, že ľudia sa nesprávajú na YouTube tak, ako by sa mali. Samozrejme, ja si myslím, že to je pravda. To nie je len na jeho kanále, to je skoro na všetkých kanáloch YouTubeových. A ono to je väčšinou len tak Česko, Slovensko. Inak keď pozerám v Amerike, tam úplne v pohode. A dosť ma sprvi. Nebudem sa dneska len o tejto jednej veci baviť, ale o viacerých. No, prvá vec je táto, samozrejme. Ja som počas toho videa veľmi rozmýšľal. U nás na kanáli vyjde video. Máme 24 odberov. Zhliadnutí je dosť. Tých 50. Dajme tomu. U niektorých videách menej, u niektorých viacej. Ale nastáva ten problém, že keď aj tam je tých 50 videní, máme 24 odberov. Dajme tomu, možno jeden, dva dajú like, napíše jeden, maximálne, možno dvaja, maximálne, dajú aj nejaký ten dobrý, kladný koment. Že to je dobré, takto sa ľudí pozbudzuje. Ja si myslím, že úplne ono, ak natáčate tie videá, tak viete, čo to je vlastne, keď vy už robíte video a dá tam niekto like, ešte k tomu nejaký kladný, dobrý koment. Dúfam, že natáčam. No, snažej. Že vlastne poteší toho človeka, nutí ho urobiť ďalšie video, ktoré by sa vám páčilo. To je jedna vec, to je tá kladná stránka toho YouTube a vás. Ako divákov. Napijem sa mlieka. Mám tu pol litra mlieka v prvom pohári s červenou slamkou. No ja som sa objal. Nevadí. Ale potom je tu tá druhá stránka. Vlastne tá, ktorej dávate dislajky. Dobre, tiež dám dislike na iných let's playerov, keď sa mi video nepáči. Ja dám dislike, to je puf. Ale potom napíšem aj čo sa mi na tom nepáčilo na tom videu, čo by mal zlepšiť a tak. Ona na druhú stranu, keď dáte dislike, napíšte ten koment, je to dobré, pretože ten človek si pozrie, zamyslí sa, alebo keď povie malo rozprávať, skús viacej rozprávať, skús viacej niečo iné robiť, no tak ten človek to začne robiť, ano, a bude ho to baviť a vám sa to zapáči, jemu sa to zapáči, všetci sú spokojní. On bude rád, že sa vám to páči a tak. Takže tak, ale ak dáte ten dislike bez komentu, to je už hate, podľa mňa. Samozrejme, nemusí to byť hate. Môžete to myslieť, akože dobre, nepáči sa mi to video, dobre. A neviem, že nie ste hater, že sa vám to nepáči, že keď už vidíte, že on vydal video, pane Bož, vydal video. Dislike, si zlý, si čierny. No tak, hneď mu dáte ten dislike. Bože, to bolo nezmysel. Nevadí. Ja som skončil. Ten mikrofón ma otravuje. No, mám to pohodne na sluchatkách, ale sluchatka sú dosť pokazené. RAM. Viem, aký som ho letoval. Gumu. Letovať, keď som keď videl. No dobre, to je fuk. Hej, keď dá ten dislike. Ono. No. No, takže ja som späť. Pravda, že ten strih, ale... No a tento vlastne už, tento po tom strihu už nahrávam tretíkrát, pretože prvýkrát sa mi to nepodarilo absolútne, druhýkrát som fúňal jak prasa do mikrofónu a tretíkrát je toto. Takže o čo ide?
kde som to skončil vlastne. Skončil pri tom, že keď dáte jednu ten samotný dizajn, tak to je hejt vlastne. Považuje sa to za hejt, takže nemali by ste to dať, mali by ste podporovať ľudí. On tam potom niečo vravel. No, že by sme sa mali vlastne podporovať, pretože sme predsa ľudia. A keď sa nechcete, keď sa vám to video nepáči, no tak von. Preč. No, dobre, ja túto tému uzavriem. Odkaz na FAQ video je v popise videa. Alebo tu niekde. Počkaj, počkaj, počkaj. Tu. Neskôr tu. Dobre. Kde som skončil? No, tú tému som uzavrel, ale jasné. Prečo nenatáčame? Ja som bol chorý. Dobre, myslel som, že mi to už bude brat. Ale nešlo. Ja som bol chorý, poškrob neviem čo robil, on spal. Alebo jedol. Sorry, poškrob. No, takže neboli žiadne videá od nás z Playboxu, ale samozrejme teraz tu už začnem. Ja som mal zápal hrtana. Tohto tu. No nie, tohto neviem čo. Nevyznám sa v ľudskom tele, ale už by mali začať skoro. Ja si budem kúpať nový monitor na môj počítač, takže začnú nové videá. Rozmyslel, že by som natáčal Bioshock. Možno všetky. Bioshock som ešte žiadny nehral. Vyzerá zaujímavo. Zahrám si. Ale no uvidí sa. Ak budete chcieť, samozrejme môžete aj vy navrhnúť nejaké hry a ak bude dobré, ak sa mi budú páčiť, tak určite nahrám. No to je v podstate všetko, čo som chcel povedať a ja sa s vami rýchlo rozlúčim. Takže čaute.